Milí mladí priatelia, vážení kolegovia, som veľmi rád, že vás môžem pozdraviť touto formou pri príležitosti z tého výročia založenia Univerzity Komenského v Bratislave a blížiaceho sa 40. výročia založenia Fakulty matematiky, fyziky a informatiky, ktorá za obdobie svojej existencie vychovala nespočetne veľa múdrých a kvalitných absolventov z matematiky, fyziky a informatiky, ktorí našli svoje uplatnenie v celom spektre zamestnaní v národnom hospodárstve na Slovensku, ale nie len na Slovensku, ale mnohí z nich sa uplatnili a budú uplatňovať aj v zahraničí. Na našej fakulte nájdete mnohých odborníkov, svetovoznámych odborníkov, ktorí majú kontakty v zahraničí, vedia spolupracovať so zahraničnými vedcami, matematikmi, fyzikmi, informatikmi na riešení skutočne závažných a dôležitých problémov. A matematika vlastne preto je dobrá a treba študovať, lebo jednoducho tam sa nedá oklamať. Tam sú zákonitosti, ktoré jednoducho fungujú. Čiže keď niečo existuje a zapíše sa do čísel a zapíše sa do modelu, tak my v podstate s tým modelom vieme nalávať bez toho, z čoho sme vyšli. Ak urobí nejaký výsledok, tak ten výsledok potom vieme aplikovať naspäť do toho modelu. Čo je ale podľa mňa dôležité pre študentstvo, je položiť si základnú otázku, že aký som. Som typ, ktorý chce podnikať? Som typ, ktorý chce sa zamestnať? Alebo tretia úroveň, že chce ísť na doktorát? Pretože je ten typ, že sa proste do toho školstva lepšie hodí. Prečo som na matfize? Tak som preto, lebo matfizáci majú vynikajúci odborný aparát. To je presne to, s tým človek vylezie, že ovláda R-ko, vie nakodiť nejaké základné veci, vie spočítať úplne všetko, dáte mu nejaký problém, on vyrieši hociaký problém. Ten človek je brutálne efektívny, je pracovitý, je na neho 100% v spolách, je to detailista, čo sú všetko že vynikajúce vlastnosti. Naši študenti sa tešia na našej fakulte dobrému vzťahu medzi študentami a učiteľmi. Naši študenti sú braní ako partneri našich učiteľov. Vyzdvihnem napríklad jednu skúsenosť, keď sme boli pred jednou dosť ťažkou skúškou a mali sme s ňou vážne problémy, tak cvičiaci sa dohodol s nami a stretol sa s nami v nedeľu o 6:00 na škole a v podstate do nejakej 10:00 večer sme prerátavali tie príklady, on tu bol zo svojho vlastného času a robil to preto, lebo chcel nám pomôcť, aby sme my spravili tú skúšku. Táto fakulta to je jediná fakulta na Slovensku podľa môjho názoru, ktorá vás v skutočnosti učí rozmýšľať. Toto je na Slovensku veľmi vzácne a zamestnávatelia si to veľmi vážia. Budem rád, ak zvážite a prídete medzi nás a uvidíte tú unikátnu atmosféru, ktorá na našej fakulte existuje. A verím, že nebudete banovať, keď začnete študovať na našej fakulte.